Nazdar, vítam vás z ďalšieho videjka z Horizon Forbidden West. Jaj, tá hra je strašne malebná, strašne úžasná. Takže, také zhrnutie, zase máme plno zbraní, ktoré ani nepoužívam, tu sa bude predávať. Máme tady slunečný lovecký luk, ktorý má až 3 typy munície a 3 talenty. Ktorý je magnifik, lenže nemám ho poupgradovaný, takže je úplne na nič. Ja tady mám rezací lovecký luk, ktorý má iba 2 typy munície, čož tento má to isté. Ale aj môžeme vidieť, tak to je slabšie. A má iba 2 talenty. Lenže je poupgradený troška. A chyba mi ešte jeden upgrade na ňo. Ale tento budem určite používať, keď na ňo nájdem ostatné upgrady. Potom tu máme spevnený ostreľovací luk, čož dáva ešte väčšie mrdy, než dával. Potom tu je mrazivý lovecký luk, ktorý tiež používam. A pak je tu mrazivý tráskavý prak a toto už moc nepoužívam. Inak toto som dostal, Kueho, ostreľovací luk. Dovednosti úplne až príliš moc už dovednosti mám, ani neviem čo všetko tam je. No a ideme na tento kotel Mu. Musíme nájsť jadro, kotle sú úplne niečo úžasné. Potom budeme robiť hlavnú dejovú linku, kde Gai musíme zohnať jej podporné funkcie a prvú ideme na Athera, lebo je to na leveli 17, najbližšie dostupné, potom 22-24, to už bude troška ťažšie. Ťažšie zápisky, ježiš, to tu mám toho strašne veľa. Tak, OK. A vedľajšie úlohy máme všetky hotové okrem tejto, potreba viedne, tyjo, tam ale môžeme pokračovať až keď Talanach dorazí do osmerského tábora, jo, to ešte osamero sme ešte nestretli, alebo skôr iba ich mŕtvoli väčšinou. Pochúsky nehynovci, tam potrebujem T3 kmene dostať. Práce, tam musím Shieldworkera nájsť, či jak sa volá. Shieldworker, hej, jasne. A toto musíme nájsť ďalšie. Teto, dobre, lovište, donut mám spravený, play song som ešte nerobil. A cvičište. Ohnište. Lovište. Cvičište. Lovište. Cvičište, kde je cvičište? Lovec. Lovecké potreby. Nie. Tak cvičište ešte nemám. Ani neviem, kde je. Nevadí. Takže toto všetko už máme porobené. Tuto sú ešte tie ruiny. To som ešte nerobil. No a tuto sú ešte nejaké blbosti, ale to neviem ani čo je. Takže poďme do toho kotlíka. Otvoríme dvere do kotle. Vždycky krásne efekty majú. No, to je malý kotlíček, čo? Dobre, asi chcú, aby sme vylezli hore. Takže poďme hore, kým môžeme. Tak. No, tady už sa to jaksi kabelážuje. A kotle ovláda Hephaistos, ktorý je jedna podporná funkcia Gai, ktorú musíme získať tiež, ale až úplne na konci a bude kľúčový. No jo, vlastne jo, Gaia nás ešte informovala, že máme iba pár mesiacov, než bude svet zničený. Ak nezískame jej podporné funkcie. To je motivačka, čo? OK, idú domu. Geronimo! No, tak tento kotel je riadne veľký. Tu máme riadne kotlisko, samozrejme, že tu budú stroje, čo nás budú otravovať. Čo máme tady? Nič. Kotle sú obrovské dungeony, velikánske bludiska, cez ktoré musíte proste nájsť cestu. Cesty cez kotle nikdy nie sú jednoduché, všade zavádzajú nejaké
hnusné potvory. Ježiš, toto sú ešte tí lepší. No jo, a vlastne zvieratka sa nám, teda roboty sa nám upgradujú. Jak môžete vidieť, tento má na sebe nejakú zbroj alebo čosík. A majú to už skoro všetky stroje, s ktorými som bojoval. A sú to alias vylepšené stroje. Kde je ho mŕtvola? Aha, tu je. Čož tým pádom znamená, že keď si pozrieme takto a pozrieme si borovero, mám borover, mrazivý zásobovací borover, stopařský borover a špičkový borover. No a špičkoví sú práve tí, ktorí majú už takéto zbroje na sebe masívne, sú ohodne viacej odolní a veľmi niekoľkonásobne nepríjemnejší. Ale čo, borovej je iba proste základná potvorka, neviem, to není nič hrozného, keď je upgradenutý, to si každý povie, že je úplná pohodička. Čo taký Scavenger? Čo taký Ravager? Čo taký Mauer, či jak sa volajú? Proste Hephaistos sa furt a furt iba zlepšuje. Takže ukážme, toto by mohla byť cesta. Jop, je to most. To sa dá vyliesť. A proč sa to dá vyliesť? Aha, to bude tu trúd. OK. Vyliečím sa a zoberiem ďalšiu. Tak, hlavne potrebujem veľa liečiv. V každom kotli je na konci boss. Aspoň takto bolo v jedničke a určite to nezmenili, určite bude aj tu. Ja sa tam bojím, nech to nenárazím na nejakú silnejšiu potvoru, než by som musel. Tak, ja si tu snažím zobrať čo najviac možných liečiv. Dobre, tu už máme 12 plus 10, 22, OK. To bude plbé trafovať, ale nechcem sa na to vyklávať. Mám si tieto. Jasne! Prečo sakra nie? Tak. Tak. Ukáž mi tú baterku. To nebola baterka, neviem čo som trafil, ale trafil som dobre. Dobre, vypadá, že jediná možnosť ako vylezie. Okej, okay. To muselo byť asi trochu teplé. Samozrejme, bez materiálov neodídem, lebo minule som niečo vyrábal si nejaké veci a došli mi strojové svalstvo. Čo už bola riadna prúda. Dobre, ten shield by sme mali mať odstranenie s týmto. Jop. Môžem sa ťa zachytiť? Oh my god. OK, dole to možno bude znamenať smrť.
či sa mám dostať na druhú stranu, alebo... Alebo možno skôr hore. Tak, a sme na druhej strane, paráda. Ale, ahoj. A da svítania. To prčí, to nezabilo. Dobre, tieto šipy sú o niečo drahšie, ale zase sú dosť drahšie. Dobre, a vypadá, že cesta vedie tak. Dobre, musíme si počkať asi na to rameno. Jump! Šikovná! Ó, výborné, to šlo ľahšie, než som čakal. Dobre, asi tá je to. Videl som tam možnosť aj inej cesty, ale povie čo tam je, ale to je zámok, takže to bude asi dôležitejšie. Tak už nebudeš kúkať, keď už nemáš oko. Shieldwalker, ale teba potrebujem. A čo si ho potrebujem? Úkolový zdroj je kľúčové. Aha, hento, henta ručička, jo. Ten zmrd je silný. Trika, okej. Okay. Dobre. Okej. Okay. Oh, ešte tu sa... Tak, dobre. Jak nevadí, zoberiem si ešte ten tvoj štít. Ešte niečo, čo ti môžem odstaviť? I kak sa to má dobrú vydrž. OK, kde máš tu zbraň? Daj mi ju. Nie, to je zvuková ulita z Borovera. Toto je ono? Blesková zbraň ze Shieldwalker. Jo. A toto je... vynutý drát iba. OK, tak nič. Dobre, paráda. Môžem o toto vypadnúť a ísť si upgrade nudlu? Dobre, odtiaľ som prišiel. A kam som išiel?
Počkaj, zobral som všetko? Nič tu nenecháme. Those metal carriers can get me closer to the core. How do I reach them? Zaujíma, čo je toto tu. Prečo mám taký dojem, že ja sa musím chytnúť hen tam tých strojov? Skočiť na nich. Could try getting to that arm below. To bolo tesné. Dúfam, že sa to teraz toto nezavrie a nespadne. To bolo hodne tesné. No, sú tu ešte niekde nejaké liečivé rastliny, čo už mi tak pripomína, že mohol by som si vyrobiť tieto. Mám tam 15 veriny, takže... Tak. Should be able to hitch a ride on those metal carriers from here. Tak, a jedem. Odveste ma až k vašemu veliteli. Jako tie kotle sú úžasné. Niečo mi to pripomína. Čo myslíte, v turistých kapsuli je Neo? A asi vystupujem, okej. Okay. Lebo cez ten štít už by ma to nepustilo. Hej, ramena mi pomôžu sa dostať do jadra. Hej, si si istá. Kde je jadro? Asi nie som istý, či som urobil dobrú vec, ale hádam nej. No ja sa musím, myslím, že dostanem. Moc neskoro. No a dámy a páni, takto vypadá smrť kotly. Proste sa skácete na zem. Toto načítavanie trvá o dosť dlhšie a ja dúfam, že teraz nebudem na začiatku toho kotla. Ak budem, tak to samozrejme vystrihnem a dostanem sa až ku záver. A vypadá, že nie, že som práve tuto, takže je to znova bez problémov. Takže už viem, že to bola asi správna cesta, keď som tam umrel. A že toto je taktiež smrť. Tak, poď, poles, musíme počkať, kým sa to tu troška... A nemusíme. OK, musíme sa teraz dostať na toto ramo. Do hodne rozumnej pozície. Teraz nie. Teraz, keď som ja skočil, tak som zomrel. Počkám si. Počkám si. Tak. Výborne.
Odskočíme srdka. Toto preniesie na srdka. Príde srdka. Preskočíme na ďalšie ramenko. Pôjde sem. Pôjde sem. A... kam mám ísť? Ha, tady hore, ok. Ok, dobrá. Je na vzdu. Na dobrá. Skoro sa mi zastavilo srdce. Ale nevadí, sme tu. Prosím, že už sme na konci. Nejaký healing. Tlusté, hrubé káble. Všade, kade. Truhlica. Áno, a sme tu pri bossovi. Čo to bude? Vidmov! OK, slabý proti vode. A to sú jediné útoky, ktoré nemám. Vidmová sú veľmi dôležité na upgrady a nie je ich ľahké získať. A to vám ukážem prečo. Takže poďme na to. Skočíme túto pekne do arény. Pozrieme sa, šipov máme dosť. Zoberiem si tieto. A môžeme začať. Toto nie. Ešte raz. No poď. Keď sa na ňo takto pozrieme, tak vidíte, kde máte klik? Tak. A dajú sa odstreliť až iba, keď takto útočí, čož nie je rozumné stáť, alebo keď nasáva. A to stihnete jeden, dva šipy vystreliť max. Ten jeho plošný damage. Ojojojojojojoj. Dobre. Má hodne vytačam. Dobre, poď, nasávaj znova. Počkať, toto musíte prostreliť, tým dostane vodný damage. Tu na zadku má nejaké kontajnery a blbosti. Počkať. Tu je druhý. Tak, máme jeden kel, ešte sa dajú rozstreliť aj hento. Mňa teraz tu zaujíma tvoja prdelka. A ešte si dáme toto. Charge super, pekne si odkrie záda. Nech zavre tu svoju chrapu. Dobre, on ten nás tu obstreľuje. Stihol som to. Tak. Neviem, na čo má to pod bříško, ale...
strieľa do toho dáva tiež celkom slušný damage. Sedíš na mne. Správ. Jasne. Ďalšie začnem streľovať. Ešte ma trafí. Okay, mu som vypalil do riadnu shape to pasuje. Ale asi by som to už mal ukončiť, lebo mňa už zaštívil. Teraz neviem, čo ma vôbec trafilo. Takže jeden je tam. A to má ešte obidva kli. Kli sú z nich najvzácnejšie, neviem, či sa ešte niečo z nich dá nejako dobre odstreliť. Tak, podnasávať ešte raz, no? Ešte si nemal dosť, určite si nemal dosť. Poď. Poprčiť, nestihol som to, bol som moc blízko. No tak, cucaj. Poď. Nie, toto nie, toto je veľmi nepríjemný veľký úplne. Tak. Poď. Tak. Ja. Taktika roll. To sú nejaké zásoby, čo teraz vypľul. Keď si to zoberieme, tak zistíme, že to je iba blbé hnojivo. Teda kovový modus hnojivo. Presne to sme mali zbierať pre toho jedného typka. Že on z tých modulov dokáže urobiť... jak sa tomu nadáva? Zbrane. Dobre, ja si teraz pozbieram všetko, čo tu máme. Tu máme aj tie kli, čože super. Tu sú nejaké blbosti. Tak, tuto sú nejaké veci, ktoré sme odstrelili. Jo, a toto už máme to jadro toho kotle, ktoré musíme ovládnuť. Jako kotel nezačne pracovať pre nás, ale získame mnohé upgrady. Jako napríklad nové ovládanie strojov, nejaké informácie o strojoch a iné blbostičky. Všetko? Vypadá, že hej, už sú tu iba tieto kopy šrotu. Asi jo, asi všetko. Ja sa ešte vyhľujem, že ešte vidím liečivú rastlinku, takže ja si ju chcem zobrať. Mňam. No a poďme na to. Jojo, vládne s tým viacej strojov, neboj. Tak, ovládáš odemčen Borrower, môžeme ovládať, ovládáš odemčen Scrounger, Grazer, poškozený ovládáš odemčen Scraper, poškozený ovládáč Fanghorn, poškozený ovládáč Weedman. Aj týchto hrochov môžeme ovládať. Ale je poškodený, takže ho budeme musieť opraviť. To sa dá urobiť v našej základni, a takže si to môžeme hneď aj ukázať, lebo, jak som povedal, po tomto kotli už tu nemáme dva razy čo robiť. Tak. Môžeme si vyskúšať ovládnutie tohto stroja. A ukáž mi tu USB prdel. USB-C? Vypadá, že áno, pasuje.
A teď je na mojej strane, bude pre mňa skrepovať. Alebo ešte lepšie povedané, bude so mnou bojovať. Tak, zobral som im polku života. Ukáž sa. Jau. Jak si tu ty na tým? Dostáva riadne na to. Šaškovia slabí. Oni sa trafili samých seba. Jeden down. Druhý down. Easy. A dostal od nich na prdol. Som čakal, že ovládnutý stroj je silnejší než... normálny. Zásoby a teraz by bolo super. Dobre, nejaký ten healing, OK. No a vlastne než pôjdeme do základne, pôjdeme v ďalšom videjku, lebo ešte predtým, než pôjdeme do tej základne, tak pôjdem sejmnúť tohto zmetka. Takže teraz po správnej ceste. No, tady je to. Jo, tady je to. Ideme ku ohnisku, tam si to uložím. No a keď budem pri tomto zmetkovi hnusnom, Thunder Joe, tak sa vidíme, jak dostanem na prdel a potom pôjdeme do hlavnej základne, do našej základne a pak ďalej na západ. Takže ak sa videjko ľúbilo, nezabudnite dať like, samozrejme budem rady za odber, no a vidíme sa pri ďalších skvelých videách. Majte sa krásne a dúfam, že ak hráte Horizon, že sa vám darí a že sa pri mojich videjkách bavíte a že vám aj pri hre pomôžu napríklad. Majte sa krásne, čau čau.